Čaute, vítajte môjho nového vlogu, nového videjka, ktoré bude poprvýkrát vlog. Je 5:36 ráno, lebo ideme práve na lietadlo a ideme do Nemecka. Čiže budete mať celé 3 dní zaznamenané. Užite si videjko a ideme na to. A už ideme na taxík s celkom takým fajným Mercedesom. To je ten Mercedes. Práve sme na letisku, už pôjdeme do lietadla. Už sme odovzdali kufr, ideme na security check a uvidíme sa v lietadle. Tak už sme v lietadle. Tuto v tomto momente si môžete všimnúť, že sme asi preleteli nad Alpami, lebo sa na tie pekné hory. Práve sme dorazili do Stuttgartu. Ideme práve von z lietadla a uvidíme sa na hoteli. Tu máte taký menší túr našej izby, máme čisto, že 605. A tá izba bola akože celkom v pohode, záchod bol v pohode, kúpeľka bola v pohode. Ale jediná vec, čo ma tam trochu tak štvala, že to bolo také malé. Ale dalo sa to a tá posteľ, na ktorej som spal ja, to je tá vzadu, tak táto rozkladacia. Tak bolo to celkom v pohode. A mali sme celkom pekný výhľad aj na toto tu celé. Teraz sa ideme najesť do Milána, do najväčšieho obchodného centra, ktoré tu v Stuttgarte je. Tak ukážeme vám, čo ideme jesť. Keďže teraz práve čakáme na jedlo, on si objednal burger, máme takéto dostičky. Aj tatina si dal burger. No a len počkať a potom vám ukážeme, že ako to bude vyzerať. Keďže jedlo nám už prišlo. Fajnový burger, hranolky. Tatino má no, ideme sa najesť. Práve sme to jedli. Burger bol celkom fajn, meso bolo také príjemné na rozžutie, ale neviem. Nechutil mi až tak, bolo tam moc veľa tej horčice, tak neviem, bolo také horčicové. Ideme do turistického informačného centra, aby sme si tam mohli kúpiť také kartičky, aby sme mohli cestovať po celom Stuttgarte. No a potom ideme do múzea. Už sme práve tu a potom tu sú nejaké modely autíčok. 9 eur. Check-in už je hotový, máme už všetky tie kartičky, čiže môžeme ísť sa posúvať ďalej na hociaké atrakcie. Toto je pekné. Tuto za mnou je to nejaký palác. Veľmi pekný. Tamto fontána je taká. To je sofičie. Aj tamte. Všetko tu je pekné. Ešte aj za mnou, tu obrovská socha niekoho. A tu je taká celkom pekná budova. Niekam sa potrebujeme zájsť, lebo je teplo, ty p***. Teraz sme v múzeu. Máme tomu nejakých umení. Všetko vám tak pofotím, ukážem a potom to uvidíte. Potom tu múzeu tam mlazíc, lebo to bolo malé, krátke, zbytočné. Proste to jednoducho stálo za nič. Teraz pôjdeme do múzea prírodovedy, čiže tam budú nejaké dinosauri, nejaké zvieratá. A potom ideme asi do toho múzea ilúzií, typujem. No a potom by sa asi mal tento deň nejako tak skončiť. Práve sme dorazili do toho prírodovedného múzea. Tak to vyzerá vonku, je tu nejaký random dinosaurus. No a ideme dovnútra práve. Tuto nejaký prvý dinosaurus, Pradinosaurus. Aha. Jožo. Čaute ľudia, dajte odber. Tu budete mať zostrih nejakých fotiek, čo sme urobili. Čiže ideme teraz do múzea ilúzií, potom do obchodu a asi deň náš končí. Čiže ideme teraz na to múzeum ilúzií, potom ideme do obchodu. Potom ešte v rýchlosti sme išli do takejto knižnice, ktorá bola fakt, že obrovitánska. Už sme späť na hoteli a týmto sa dnešný deň oficiálne končí. Uvidíme sa zajtra. Čau. Dobré ráno všetkým do druhého dňa. Po 9:00 a ideme sa naranejkovať.
keďže moje ksichty v prdeli, akože vážne v prdeli, tak každé ráno musím proste robiť toto. Teraz ideme na raňajky, uvidíme, čo tam budú mať. Že to je tak vonia, tak nejak slaninou. Bolo tam toho veľa na výber, ale ja väčšinou jem na raňajky sladké veci, čiže sa presunieme asi akože ku croissantom. Bolo tam nutlo, čiže samozrejme som si to tam dal. Čiže práve teraz ideme smerom do zoo, uvidíte veľa pekných zvieratok a potom ideme naspäť na hotel, oddychnúť si a potom ideme na Mercedes-Benz múzeum a tam si dáme aj obed. A zabudol som vám povedať, že vlastne v hoteli sme mali takýto pekný výhľad na tú väžu. Absolútne neviem čo to je, ale že vôbec, ale vyzerá to veľmi pekne. Práve som to našiel na Google a vyzerá to, že to je nejaká televízna väža. Teraz ideme do Mercedes-Benz múzea, takto to tu vyzerá. Jedna vec sa zmenila, že sme najskôr išli do Mercedes-Benz múzea, až potom do zoo. Toto bude zajímavé. My už sme v Mercedes-Benz múzeu. Vidíte, tak tam hore je Formula 1. Lewisa Hamiltona z roku 2021. Je to mega. Práve tam hore môžete vidieť tú formulu a bolo 33 stupňov. Tento výťah vás odveze hore do minulosti a potom dole idete do budúcnosti. Brabo da putaria. Tuto za mnou práve môžete všetky športové autá, ktoré Mercedes mal. Vidíte to? To je Lewisovský, Hamiltonovský Formula 1 monopost. Za ním je Senna a vedľa neho je Mika Häkkinen. Wow. Už máme po múzeu a radím vám, pokiaľ sem idete, nedajte si sandále, lebo vám odpadnú nohy. Toto miesto už tu všetci poznáme, zo včerajška, lenže my teraz ideme tadiaľ to ešte. Čiže ako si môžete všimnúť, tak toto je dokonca nejaké ihrisko. Ale potom, na druhej strane, tuto už vidíme asi zoo. Ešte jedna vec, online ticket my musíte ísť k hlavnej bráne, ne do toho, ako sme išli my. Lebo vás potom pošlú dopreď, že my nemáme skener, to musíte ísť do hlavnej bráne. Tu budete mať niekoľko fotiek, nejakých zvieratok, čo boli v zoo, proste bolo to tam pekné. Tu bolo taká menšia show s tuleňmi. Už sme práve po zoo, aj po zmrzline, ale bohužiaľ tam bola nejaká zmrzlina, aby som si skrpal. Ale teraz ideme na hotel, tam sa ideme niekde na blízku nájsť. Tak máme obed, máme kušitých klasík, mekáč, ale máme niečo nové. Máme niečo, čo asi slovenský mekáč to myslím, že nemá. Mám takéto waflové hranolky, potom nejaký nový burger, vyzerá celkom zaujímavé, tak celkom pekne, takú tú Big Macovskú žem. Tak a uvidíme, jak to bude piť. Toto bol takýto menší darček od mami. Tretí deň je tu. Koľko je hodín? 8. Je 8 hodín ráno, ideme sa chvíľku naňakovať. A potom ideme do Porsche múzea. Musím povedať, že ani nič moc. To isté. Ten istý výber, čiže nič moc. Práve sa ideme pozrieť na Porsche múzeum a ideme teraz tým smerom, ako sme prišli prvý deň. Ideme tým metrom istým, akože nie tým istým akože U6, ale proste tam, kde sme boli predtým, chápete? Guys, už sme tu a tá budova vyzerá geniálne. Pozrite sa. Toto je prosím pekne Porsche múzeum. A tuto na kruháči sú dve 911 a najnovšia. Tu
máte potom ešte pár aut, ktoré v tomto edite nebolo ukázaných. Toto auto bolo celé full karbónové. Tu ste si potom ešte vedeli vyskúšať, ako znie každé nejaké auto. To bol potom takýto ešte pekný výhľad na celý Stuttgart. Ideme sa teraz nájsť v nejakej takej italianskej reštaurácii a potom asi už nič také dneska robiť nebudeme, čiže už potom sa vám zajtra ozvem len s tým, že asi ideme na letisko a potom vlog končí. Táto pizzuška bola strašne obrovská, ja som ju ani skoro nezjedol celú. No tak ľudia, toto bol tretí deň a zajtra už sa ide domov, takže uvidíme sa na letisku. Čau! Už sme dorazili na letisku, už máme aj počeku, teraz budeme čakať čakať na letadlo, dáme si tu obed nejaký a uvidíme sa už vo Viedni. Už sme doma, všetko sme prežili, všetko sme zvládli. Dúfam, že sa vám tento vlog páčil, pokiaľ áno, zanechajte tu like a odber, pokiaľ budete chcieť ďalšie vlogy. A uvidíme sa, keď sa bude ďalšie videa. Čau, čau!